Hej, čaute, ja som Miguel a vítam vás pri druhej epizóde z hry Team Fortress 2. Dneska vám predstavím môjho soldiera, ktorý je tiež easy peasy vylepšený. A môžeme sa pustiť na to. Sme 10v10 alebo 9v10. Tak dajak. Schemní, ako už nebude. Čo zabil takto, ne? Sa mi sníva. Hebni. Však zemní, ty vole, až dvaja. Dore, že desiatí neprídete. Pekne, pekne. Pekne. No, by si mohol dať ako. Dostal. Musel. Dostal od neho pekne. Zabil som to. Vybuchlo to. Ty vole. Vole to vám nedáva. Umri a zomrel. Hej. Poje som ho dal. Poje až farebnil. Môžem to byť? Tam po tých zmúkoch. Proste chápeš, dostal. Napumpuj si bombičku. Úplne. Pane, krása, krása. Krása. Tam nejdem. Do druhej strany som sa. Co nemyslíš vážne, chápeš? Chlapci, pri chvíľou sme tam boli. Nikto tu nebol. Dostal tu nás. Dobrá. Taká asistka. Dobre, dobre, pekne. Sýpni. Na, dáček ešte som ti poslal. Nechceš umrieť. Co jak máš si dovoliť? Nerob mi tu zlé. No, pekne. Hehehehe. Ešte jeden. Tak chytaj, keď nechceš. Ak sa vám toto video páčilo a chcete ešte viac vidieť, nezabudnite hodiť like. Môžete video zdieľať, ak chcete. Lúčim sa s vami. Ak ste tu noví, dajte odber, napíšte nejaký koment a čaute.